Kamaráti moji, ja som taký vďačný za to, že ste prišli. Aj som si chcel pripraviť nejakú rozlúčkovú reč, ale... Prepač. Pochopil som, že s tými rečami treba skončiť hneď na začiatku, hlavne so smutočnými, takže... Usad sa. Neumieraš, ideš iba do sveta. Vieš, čo by som ja dal za to, keby som mohol z domu len tak vypadnúť? Nie, láska, jasné. Veď ja len žartujem. Kde je Tamara? Počkáme na ňu s prípitkom, nie? Nepríde. Nepozvali ho. Marek, ty si sa zbláznil. Adam, prosím ťa, dohovor svojej sestre. Veď to takto vôbec nemusí skončiť. Stačí, aby konečne prestala trucovať. Ja medzi nimi sudcu robiť nebudem. To si musia vyriešiť sami. A ináč, podľa môjho názoru, je dobré, že teraz budú chvíľu sami od seba. S Tamarou som skončil. Pochopil som, že Tamara je slepá ulica. A ti všetci? Nalej aj sebe, pripijeme si. Ale ešte raz, tak ťa hodím do piva, ty. Toto som ukradol Fifovi z knižnice. On ho nepotrebuje, vie ho naspamäť. Ale nie, toto nemôžem prijať. Nie? Ďakujem ti. Nie. Zíde sa. Aby si sa v tej ďalekej cudzine vedel dohovoriť. Tak nejaké chabé základy si ešte pamätám zo školy. Tak, kamaráti moji, zum Bahnhof. Zum Bahnhof? To necháme na zajtra. A teraz zum Wohl. Hlavne na to, že sme sa tu takto zišli. Na zdravie. Podívaj sa. Makať, hovorovo, šuften. No, šuften. Šuften, to je presne. S tou mojou nemčinou to bude úplne katastrofa. Šuftáreň. Ale si vravel, že máš nejaké základy za školy. No tak áno, ale to sú také zaprášené základy. Ale ako by som sa napríklad opýtal, kde je najbližšia autobusová zastávka? Toto vôbec nepotrebuješ vedieť. Jediná potrebná vec, ktorú musíš vedieť, je si v krčme vypýtať pivo. No jasné, tak to je naozaj zásadná komunikačná zručnosť. Počkaj. No skúsme bez knihy. No. Ein Bier, moja drahá Schönfräulein. Pozri sa, ako ti to ide. Nie, výborne. Sie, bitte, prosím, sadnite, Sie, chcem, drinken, Sie, spolu, ne, Sie. Čak to je úplne jednoduché. Myslím si, že mi to pôjde, áno, pôjde. No jasné, veď Vladko ti dá rýchlo kurz nemčiny, asi úplne v pohode. Presne, ja by som sa toho Mníchova vôbec nebal. Keby som bol voľný ako vták, ja by som tam letel. Ja ti dám. Vieš, že žartujem. Veď sa neboj, nejaké základy máš a o pár týždňov sa na teba niečo nalepí. No hlavne na dávky, ty sa vždy každý naučí ako prvé. Sakra, ale dobre, vypíš toho žalú, toho do toho piva. Dobre, no. A keď sa vrátiš, tak nebudeš vedieť ani po slovensku. Ale toto sa nikdy neskončí. Tak to skončí ty a vypni to. Nemôžem, čo ak by mi urgentne volal suseda kvôli Maxovi. Max už dávno spí, vypni to. Fakt nerozumiem, kto ti teraz môže volať. Uznaj, všetky ťa poznajú a nikto normálny sa ti nemôže ozvať. Inak to je pravda. Tretina ľudí, čo mi volá, si za mňa robí akože s prepáčením prdel. Bez prepáčenia najväčšiu prdel si z teba spravil Max. A podarilo sa mu to. Dostal ťa. Mne keby takto baby volali, tak každú jednu zodvihnem. Sa s ňou porozprávam. Podľa mňa by si konečne mal využiť príležitosť. Jednu si vybrať. Hlavne, keď sa ozývajú sami. No, tiež si to myslím. Najvyšší čas dať nejakej šancu. Max to už tiež pochopil. Nie, rád by som zostal single tak dlho, ako to len bude možné. Ale možno treba využiť sociálne siete, lebo tam máš ku každému menu fotku. No jasne, aby ma tam našla každá bývalka, nie? Počkaj. To odkiaľ vieš, že tam má každý fotku? No, veď Luky mi dal školenie, nie? Aj. Ale tak si myslím, že takýmto spôsobom sa osobný kontakt nedá nahradiť. Ja to napríklad používam na zdieľanie fotiek z ciest. A kontaktujem sa cesto s ľuďmi, ktorých som postretával po svete. No, možno by som si aj ja mal niečo také zriadiť. Ninka tým žije, aspoň by sme boli spolu v kontakte. Počkaj, tak pozri. Pomôžem ti založiť si profil, hej? Aha.